Moje meno je Martin Trenčanský. Helena Halclová. Katka Pekníková. Maťo. Peťo. Ja som Dušan. No, volám sa Gabriela Kocková. Edo. Som Artur. Lubo. Volám sa Jožo. Volám sa Lukáš. Eva. Libuša. Katka. Jožo Sabo. Milo. Miloš. Volám sa Mirka. Blanka. Ja som Evík. Nikola. Volám sa Bara. Mirka. Aniska. Viktória. Čau, ja som Marek. Prodigy, Metallica, všetko tvrdé. Hip-hop, R&B, drum and bass. Hip-hop, R&B, pop. Do hip-hopu cez trance. Poznáte napríklad Bee Gees? No, Bee Gees to napríklad také, že... No, tak také niečo. Tak väčšinou dance a také, alebo techno. Asi všetko komerčné. Dobrý metal, trash metal, death metal, techno, house, Soul a jazz. Mám rada živú hudbu. Počúvam hip-hop. YouTube. Hoci čo je dobré. Red Hot Chili Peppers. Takú tvrdšiu, nejaký metal, punk rock. Nie. Rock a punk rock. Počúvam slovenskú a českú hudbu. Death metal. Techno. Všetko. Britney Spears. Jazz, blues, rock, punk. Drum and bass. Hip-hop, pop. Od klasiky až po dýchovku. Všetko okrem dýchovky. Tequilu, rum, vodku. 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 Pijem vodku. Vodka forever. Všetko okrem vodky. Všetko. Ja nepijem nikdy nič. Borovičku. Citrus Fernet. Všetko, takmer. Pantu. Čo príde? Jägermeister. Tequilu. Tequilu. Zlatu. Pivo. Minerálku. Vodku, tequilu, fernet. Tatranský čaj. Všetko možné. Fernetík a také vecičky. Terešňu. Všetko. Nejaké steroidy sem tam, lebo sú veľmi dobré. Občas pivo, občas víno, občas rum, teďka momentálne rum. Tequila taky zlatá, výborná úplne. Kofolu. Milujem kofolu. Fernet citrus. Čaj a z alko radler. Ja mám rada tequilu, ale iba zlatú. Minerálka s citrónom a so slámkou vo vysokom pohári. Tequilu, vodku, čerešňu a becherovku. Yeah.